Priznám sa, že budem vážiť každé jedno slovo, ktoré teraz poviem. Každé jedno. A začnem tým, že chcem poďakovať všetkým kolegom zo Smeru sociálna demokracia, ktorí tu teraz chceli byť so mnou na tejto tlačovej konferencii, aby ukázali, že Smer je stále jedna veľká partia, ktorá je pripravená pracovať ďalej. Ja som ich ale poprosil, že tento príbeh chcem povedať sám. A nechcem ich vťahovať do možno informácií a situácií, v ktorých neboli. Ale nepochybne, v najbližších dňoch bude množstvo rokovania a stretnutí a po ich skončení nás budete vidieť viacerých tu a budeme hovoriť nejaké ďalšie predstavy, čo sa bude ďalej diať, ako to bude celé vyzerať. Na jednej strane chcem zaželať 11 poslancom a predstaviteľom Smeru všetko dobré. A najmä toho zdravia, lebo ja viem, o čom hovorím. Na druhej strane musím povedať, že národ má vždy rád zradu, ale nenávidí zradcov. Myslím si, že v tomto ste jasne pochopili môj odkaz voči týmto ľuďom. To, čo urobili, a naozaj hľadám slova, bolo absolútne neslušné voči strane Smer sociálna demokracie. Voči predstaviteľom tejto strany a hlavne voči veľkému množstvu voličov, ktorí sa oprávnene môžu cítiť byť oklamaní a podvedení. Čakal som, že prídu s nejakým príbehom. Nejakým fantastickým novým príbehom. No ale počul som, že len nejaká zmena. Čo je to za zmenu, keď popri mne takmer všetci 21 rokov stáli a profitovali z funkcií, ktoré mnohí z nich dostávali úplne zadarmo? Aká to je zmena, keď ja som urobil rozhodnutie v roku 2018, aby Smer prežil ťažkú situáciu? Urobil som, dovolte mi tento výraz, z Pellegriniho predsedu vlády. Predtým som ho urobil predsedom parlamentu a už ani neviem iné funkcie, ktoré samozrejme mal v mene Smeru sociálna demokracia. Dokonca sme sa dohodli, že ideme novým štýlom, pokiaľ ide o volebnú kampaň. A všetko sa pripravovalo na zásadné zmeny v Smere, o ktorých sme hovorili už niekoľko rokov. Preto príbeh, ktorý títo páni povedali a dámy, vôbec nesedí. A ja vidím iba možno dva také motívy, ktoré by mohli byť za ich správaním. Bude to úmyselné rozbíjanie ľavice, ale potom už oni musia povedať, komu slúžia a kto stojí za nimi. Alebo došlo k obrovským hodnotovým rozdielom v mnohých sociálnych aj kultúrno-etických otázkach. Niektorí páni, ktorí tam stáli, mali napríklad veľakrát obrovský problém so zvyšovaním minimálnej mzdy. Niektorí páni, ktorí tam stáli, mali veľký problém so zavedením 13 dôchodkov, ktoré sme prijali formou ústavného zákona na konci predchádzajúceho volebného obdobia. Čas ukáže, aký to je príbeh. Lebo tento príbeh je nepochopiteľný a smiešný. To nie je žiadna zmena. Dámy a páni, vrátim sa k mojej tlačovej konferencii, ktorú som mal, myslím, v utorok, po tom, čo ma tiež nepochopiteľne vyzval pán Pellegrini, aby som odstúpil zo funkcie predsedu strany. A opätovne poviem, že pracujem už 2 roky na systémových zmenách, pokiaľ ide o Smer a jeho fungovanie. Preto chcem vám povedať, že v krátkych možno obdobiach, to bude otázka pár dní,
dôjde k zasadnutiu orgánov, ktoré majú právo rozhodovať o vnútornom živote Smeru. Musíme vyriešiť celé vedenie strany Smer sociálna demokracia, pretože odišli traja podpredsedovia strany Smer sociálna demokracia. A ja si myslím, že ak máme hovoriť o nejakej zmene, tak zmena musí byť v takej podobe, že dáme opäť priestor, ako som to vždy robil, možno tridsiatnikom. Ja už aj mám nejaké tváre pripravené. Ak túto ponuku príjmu, budem mimoriadne rád, pretože toto je zmena. Dámy a páni, nikto ľuďom, ktorí stáli ako jedenácti na tej tlačovej konferencie, nikdy v ničom nebránil. Mali taký kariérny rast, aký len chceli. A si pamätáte, ja som poďakoval vtedy na tlačovej konferencii, že ja ďakujem Smeru za, ja môžem povedať, na slovenské politické pomery obrovskú politickú kariéru. A toto mali urobiť aj oni. A nemali zahodiť tú šancu. Ja teraz vôbec nemám pocit, že by som mal niečo ľutovať alebo nejako inak robiť. Ja to rešpektujem, toto rozhodnutie prijali. Je to totálne rozbitie ľavice na Slovensku. Ale ja pôjdem úplne inou cestou. A ak máme ponúknuť zmenu, tak tá zmena bude naozaj výrazná, personálna. A možno aj, ako som povedal, v štýle správania sa vrcholných predstaviteľov strany Smer. Musíme prijať niekoľko formálnych krokov. Ja neviem, či som z iného sveta, ale 11 ľudí oznámi, že odchádza zo Smeru a všetci sú v Smere. Ja som nedostal doteraz žiadnu informáciu o tom, že by sa vzdali členstva v tejto politickej strane. Mám informáciu, aby som bol korektný, od dvoch podpredsedov strany, od pána Rašiho a pána Žigu, že sa svojich funkcií podpredsedu strany vzdali. Inak zatiaľ nemám ďalšie formálne dokumenty, ktoré musím obdržať a na základe ktorých budem aj konať. Nepatrím medzi politikov, ktorí by niekoho vylučovali zo strany, ani to nebudem robiť. Aj by som považoval za slušné, keď urobili to, čo urobili, aby si tento problém vyriešili a vyriešili ho čo najrýchlejšie. To by bolo, myslím si, vzájomne veľmi korektné. Rovnako očakávam, že po vzdaní sa členstva na júlovej schôdzi odídu z funkcií predsedov výborov a pán Pellegrini z funkcie podpredsedu Národnej rady. Tam je totiž iný problém v prípade predsedov výborov, na čele ktorých stoja predstavitelia Smeru, ide o výbory založené na princípe proporcionality. Tam sú presné počty. Čiže ani tam nemôžu byť. Musia odísť zo zákonných dôvodov. Pokiaľ ide o post podpredsedu Národnej rady, ja som vždy splnil to, čo som povedal pánovi Pellegrinimu. Aj v tomto prípade som mu povedal, že po skončení parlamentných volieb má právo na najvyššiu funkciu, ktorá prípadne Smeru, či už v opozícii, alebo vo vláde. Dopadlo to tak, ako to dopadlo. Ak tak neurobia na júlovej schôdzi, nám nezostane nič iné, ale len podať štandardný procedurálny návrh, ktorým sa Národná rada bude musieť zaoberať. Myslím si, že vo veľmi krátkom čase okrem stranických vnútorných vecí, dovolenia ľudí do vedenia strany, opakujem, chcem tam mladé tváre, a možno budete aj fakt prekvapení, že o kom hovorím, postavíme opätovne tieňový kabinet. Tieňový kabinet musí kopírovať prácu vlády Slovenskej republiky na rezortnej báze. Nie je to jednoduché, pretože ak je strana 12 rokov súčasťou vládnej moci, dokonca v niektorých rokoch to bolo úplne dominantné, vrátiť sa k tomuto systému opozičnej práce, postavenej na pravidelnom monitorovaní toho, čo robia predstavitelia vlády, je niekedy pomerne náročné. Dámy a páni, chcem ešte raz poďakovať aj za podporu, ktorú cítim medzi ľuďmi. Ja som si vyšiel do regiónu a pochodil som pár miest,
a pár obcí a bol som až prekvapený, ako tá zrada rezonuje v tomto národe. Ale taký život, vďačnosť nie je politická kategória, ktorá sa dodržiava. To je normálne, tak to jednoducho je. Ešte raz želám kolegom, ktorí v Smere boli a ktorí teraz Smer plne využili vo svoj prospech, nech sa im darí. A mojou úlohou ako predsedu Smeru je urobiť to, čo som chcel urobiť už možno v priebehu niekoľkých týždňov na základe nejakých rozhovorov, ktoré v Smere sme viedli a ktoré potom boli samozrejme aj odmietnuté. Toľko moje stanovisko k odchodu 11 poslancov Národnej rady Slovenskej republiky a na júlovej schôzi pokračujeme ďalej. Ešte raz pripomínam, v najbližších dňoch vás budeme informovať o našich vnútorných rozhodnutiach, ktoré urobíme, pokiaľ ide o ďalšie fungovanie strany. Ďakujem pekne.